keď pôjdem o 16. trénovať prípravkára, čo mám s ním robiť? Keď pôjdem o 17. žiaka, viem, čo mám s ním robiť. A keď pôjdem o 2 hodiny robiť dorastenca alebo muža, viem, čo mám robiť. Ja som to už spomínal aj v mojej kariére, keby som mal možno niekým, s ktorým sa nejak porozprávam o týchto veciach, tak by som rýchlejšie vedel mentálne zregenerovať. A ja som na začiatku tiež kreslil všetko ručne panačikovo dneska. Potom som chodil s 2 kabelami. Archív, dneska s tým kúrim. Takže dnes máme počítačko, vieme sa, hej, ale zás hovorím, pri všetkých, keď to má byť a bude z toho všetko tak radosť a bude sa dobre aj učiť, bude aj, ja viem, že to je tak ľahko sa povie, ale realita je iná. Ale o tom to je, si myslím, no. Futbal sa neustále vyvíja. Neustále sa objavujú nové taktiky, tréningové metódy a technológie. Vzdelaní tréneri, ale aj samotní hráči by teda mali byť lepšie pripravení na adaptáciu na tieto zmeny. Ale je to skutočne tak a dá sa zlepšiť vzdelávanie a odborná príprava trénerov pre mládež tak, aby sme tieto výzvy moderného futbalu zvládli čo najlepšie? A ako dôležitá je integrácia vzdelávania a štúdia do života mladých futbalistov. A vlastne akú úlohu v tom zohráva tréner, kluby či futbalový zväz? Vítam ťa pri ďalšej časti podcastu Za hranou výkonu a na tieto otázky si odpovieme v dnešnom podcaste s naším hosťom, brankárskou legendou, aj keď on povie, že ja nie som žiadna legenda určite na to, Miroslavom Benim Hililom, ktorý aktuálne pôsobí na Slovenskom futbalovom zväze ako koordinátor vzdelávania trénerov brankárov a tréner brankárov 17. A my sa s Benim poznáme z futbalového kempu Be Special, kde sme mali možnosť sa veľakrát rozprávať o futbale a hlavne asi o živote. Aj. Aj, že? Dobrý deň ešte takto. Takže dobrý deň, ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A moje meno je Lukáš Tecák a som mentálny coach profesionálnych športovcov a klubov, no a zároveň som spoluzakladateľ spoločnosti Headformers, ktorá sa venuje mentálnej príprave v športe. A celý tento projekt vznikol a nevznikol by hlavne bez našej partnerskej spolupráce s Uniou futbalových profesionálov, takže ďakujeme UFP za túto možnosť. No a ešte raz, Benny, vítam ťa. Ďakujem pekne. Trojnásobný majster Slovenska v rokoch 2000 na 2008, tak? Áno. Štvornásobný víťaz slovenského pohára. Majster Európy v Nemecku do 16 rokov v roku 1990. Akurát mi o tom rozprával. Fantastický príbeh. Fantastický príbeh. To si vás musíme urobiť špeciálny podcast iba na toto, podľa mňa. A celkovo si odchytal v tvojej profi kariére 391 zápasov. Takže to je celkom slušný počet. Aspoň takto uvádzajú oficiálne zdroje. Možno ich bolo viac, možno menej. A dnes si držiteľom A licencie a trénerskú kariéru si začal v roku 2009 ako tréner brankárov v Petržalke. Po veľmi úspešnej takisto, myslím, že sezóne, čo ste tam mali. Áno, v podstate som dostal šancu už na konci kariéry, kde som sa ja vrátil v roku 2007 do Petržalky zo zahraničia, kde som bol v podstate ako výpomoc alebo náhradný brankár, ktorý by mali nejakú istotu, lebo tam bol mladý brankár vtedy vlastne Kamenár a Ďuro Čobej mal nejaké zdravotné problémy, kto sleduje vie, takže som tam aj niečo aj odchytal, dokonca som sa stal aj majstrom, no a potom som postupne prešiel do trénerskej funkcie, tak pol na pol ako tretí brankár a tréner brankárov a postupne som sa etabloval už iba na trénerskú funkciu. No a ty si aj dlhodobo potom pôsobil v Dubaji, v týme Al-Shabaab a tam si práve začal ako koordinátor trénerov brankárov v kategóriách U12, U19, kde si mal možnosť zavádzať ten systém rozvoja týchto brankárov, alebo respektíve rozvíjať tento systém brankárov. No a myslím si, že toto je aj to, čo ťa robí z môjho pohľadu takým tým odborníkom, že zažil si v inej kultúre zavádzanie nejakého systému, rozvoj toho systému, rozvoja, vzdelávania nielen tých hráčov, ale aj trénerov. No a o tom dnes sa budeme teda baviť spoločne. A hneď prvá otázka tým pádom na teba, Benny, že v tvojej kariére, v ktorom momente si uvedomil, že vlastne bez toho takého kontinuálneho vzdelávania to proste nepôjde? Takto ja som aby som povedal posluchačom, že či som pripravený,
Áno, videl som otázky, ale o tom sa dá veľmi obširne a v podstate dá sa. Dnes vlastne aj mňa to stretlo, keby som sa ešte vrátil k tým veciam, to bola, nechcem povedať náhoda, alebo si ma to našlo, ale nejakým spôsobom som sa k tomu dostal už na začiatku tej mojej trénerskej, keď som odišiel do zahraničia, to by som potom upresnil, ale keby som chcel teda hovoriť, lebo aj z hľadiska toho, že robím vzdelávanie trénerov brankárov a mám aj teraz skupinu, kde sú bývalí reprezentanti, bývalí ligoví brankári, ale tá postupnosť by už mohla kontinuálne ísť už počas kariéry a už na záver tej kariéry už aj tie vyššie licencie, áno, aby sa nám potom nestávalo, keď zrazu to ukončím a zrazu zistím, že ako po tej vzdelávacej alebo po tej trénerskej som na nule, hej, so žiadnou licenciou a potom máme problémy keď chce pracovať aj keď bol dobrý ligový, aj keď bol reprezentant, nemáme dodržané tieto licenčné podmienky, ktoré aj on potrebuje. Takže ja, keď som sa vtedy v roku 2009 pomaly končil s kariérou, tak som ešte neboli špecializované brankárske licencie, tak som sa prihlásil bo ešte niekedy na začiatku, keď som bol mladší, som si urobil vlastne tú najnižšiu, to Bčko, nejaké trénerské, ktoré som absolvoval, to bolo cez víkendy po ligových zápasov, dostali sme nejaké úlohy a potom som UEFA Ačko vlastne absolvoval celé ešte počas kariéry, tým pádom som to mal o mnoho jednoduchšie sa etablovať z tej trénerskej, aj keď nehovorím, že o mnoho jednoduchšie, ale lebo tá prax je zasa niečo iná, ale napríklad mi ten diplom licencie UEFA A veľmi pomohol aj v zahraničí, pretože je to veľmi cenená licencia, ale je to druhá najvyššia a moji kolegovia, ktorí boli zo silnejšej asociácií z Holandska, z Belgicka, takisto mali na úrovni mládeže tieto licencie, takže nebol žiadny problém, že tu prišiel niekto, ktorý bol nejaký bývalý brankár a ide nás tu trénovať, alebo aj nakoniec, nechcem hovoriť, že učiť, ale to by som potom musel upresniť ako to bolo, hej? Ako som sa k tomu dostal. To znamená, že vlastne tá licencia ti v prvom rade pomohla si získať nejaký kredit tým pádom, hneď po konci kariéry. A tým pádom ten rozbeh bol ľahší, ako si povedal, samozrejme súvisí to so skúsenosťami trénerskými, lebo aj ten prechod z kariéry do novej kariéry je iné byť hráč, iné byť tréner, to chopiteľne. A bola to akoby tvoja iniciatíva, že áno, uvedomujem si to, že tá kariéra je krátka a že potrebujem si spraviť tú licenciu a potrebujem niečo robiť po tej kariére, alebo ako? Bo aj v tejto dobe tí mnohí hráči nemyslia na to, na kariéru po kariére. To je pravda. Tak ma to tak zaujíma, že ako u teba to vzniklo. Je fakt, že takisto som rozmýšľal, že čo budem robiť a mal som určite také nejaké podnety aj zvonku, aby som možno začal podnikať aj v iných sférach, ale mal som z rodiny, keď sme sa o tom rozprávali, že prečo by si mali niečo iné robiť, tomuto rozumieš, celý život si to robil, takže sa venovať tomu a som rád, že som to teda vypočul, lebo v podstate už dnes môžem povedať, že sa živím cez 30 rokov futbalu na nejakej úrovni ako profesionálny hráč, ako tréner alebo ako aj teda inštruktor vzdelávania, ktorá ešte stále je to možno tak na začiatku, to kontinuálne prechádza. Takže som rád, že som ostal pri tom futbale a berem to troška tak viac menej ako by som povedal poslanie, áno, že to nie je len tak idem to robiť a chcem to a budem to robiť, áno, lebo tá rešpektácia aj toho, čo dajme tomu si tu hovoril, je jedna vec, ale druhá vec je potom pokračovať po kariére v tej trenerskej, lebo nie zase každý máme možno na to a máme nejaké limity, alebo sa k tomu nedostaneme, ale to vzdelávanie sa dá popri kariére. Nie je to jednoduché, aj keď musím povedať, že chodil som dokonca na 2 vysoké školy, ktoré som nedokončil kvôli profesionálnemu futbalu a jedna z nich bola teda aj telovýchova a trenérstvo, ktoré som si potom prioritne povedal, keď hrám profesionálny futbal, tak si to urobil licencie, lebo pokiaľ by som študoval pedagogické zameranie, je to niečo iné, ale fakt je ten, že musel som si teda povedať prioritu a to bol ten futbal v tej dobe, kde sme boli v Interi skoro začínali sme teda tú úspešnú tie roky, keď sme sa stali majstrami a stalo to kopec energie, tak som to radšej nechal a urobil som si to po
po kariére, hej. Ale pokiaľ by som si teraz povedal spätne, tak určite aj pedagogické nejaké minimum alebo vzdelanie by mi veľmi pomohlo pri tej práci, keď som aj v Dubaji nerobil teda 17-19, ale robil som aj s deťmi, hej, prípravkármi a s trénermi, cudzincami tak som si musel doštudovať určité veci, že ako, hej, že na to prísť, musel som tiež na to prísť a možno by som to vedel skôr. Takže keď sa na to pozrieš z hľadiska akoby toho trénerstva, tak tá vlastne pedagogika, didaktika možno je aj v niektorých oblastiach, hlavne v tej práce s deťmi, tak dôležitejšie ako vlastne samotný futbal, že vedieť, ako pracovať s tými deťmi a vedieť, ako ich rozvíjať, ako ich učiť? Určite, ale ono to je také, to by sme museli veľmi do detailov ísť, do komplexnosti všetkoho toho, že aj ten tréner, pretože veľakrát sa nám tu stáva a musím priznať, a teda nemám s tým problém, že veď som odchytal, 16 rokov profesionálneho futbalu, aký ja budem tréner, aký som tréner, všetko viem a vôbec to tak nie je. Jasné, učíme sa dnes, keď stretnem svojich prvých zverencov a dneska je to môj tréner aj kondičný, áno, Jakub Armuža, pozdravujem ho, tak mi to vracia, alebo som sa aj ja na nich troška učil, aj on, ale povedal, že boli veci, ale určite by som už robil inak, ak som to robil. A tedy to bolo troška niekedy, aj keď som mal určitú líniu, ktorú ma naučil môj učiteľ a môj tréner v Interi Jozef Roš, ktorý ma aj zobral do Dubaja, ktorý ma zaučil do tých vecí, ale predsa len človek tam chce dať takéto svoje a bolo toho možno veľa a musí sa naučiť ten balans, že menej je viac a že ako to robiť. A postupne som sa dopracoval v tej praxi. A zase hovorím, možno to je šťastím, že je to taká mozaika, že pretože sa mi dostalo tak nejak náhodou, som sa dostal, že som robil najskôr starších síce mládež, potom som sa dostal do mužov, ale stále mi chýbalo niečo, stále som mal ešte ten pocit, že som není úplne komplexne a keď som sa vrátil druhý raz do Dubaja, išiel som robiť koordinátora prípravkárskych trénerov od 7 do 12 a vtedy za tie 2 roky sa mi to ten kruh tak uzavrel, že v podstate, a ešte do toho som na Slovensku pôsobil ako aj hlavný tréner v druhej líge, kedy bola tá licencia UEFA dostačujúca, dnes tam je pro licencia, tak som mal celú tú komplex, taký ten kruh, tú mozaiku uzatvorenú, že keď zavriem oči, tak som sa dostal, že už viem, keď pôjdem o 16. trénovať prípravkára, čo mám s ním robiť. Keď pôjdem o 17. žiaka, viem, čo mám s ním robiť. A keď pôjdem o 2 hodiny robiť dorastenca alebo muža, viem, čo mám robiť a ako to mám robiť. A toto sú tie podstatné veci, keď niektorí chcú preskakovať a nejde to. Ja nehovorím, že... A je fajn, keď si to niekto prizná, to som veľmi ma teší a horšie, keď nastupuje ego a podobné veci, že všetko vieme. A aj tá myšlienka, keď som sa vrátil a začal som pracovať na futbalovom zväze, bola, a ty vieš o tom, že veľa sme debatovali, to je otvorená myseľ, no a zdieľanie všetkých informácií, lebo žiadne know-how a podobné, dnes sa dostaneme k všetkému a keď ti dám aj moje tréningové jednotky a všetko, tak aj tak to neurobíš takisto. Je to tak. No a ja tak premostím k tomu, keď si hovoril aj o svojich bývalých zverencoch a zároveň o Jožkovi Hrošovi, že vlastne ako ťa zobral do toho Dubaja, tak v čom vidíš najväčší ten rozdiel tých trénerov, ktorých si zažil ako brankár a súčasných trénerov a v čom je tá úloha možno náročnejšia proti minulosti, ale naopak ľahšia? No zaujímavé, pretože ono sa to už nedá. Alebo nechcem povedať, ten futbal sa vyvíja a všetko sa vyvíja, to vieme, to je klíše, ale to trénerstvo, nechcem povedať, že nakoniec tá metodika československá, však sme mali výborné výsledky, áno, majstri Európy, výborných hráčov, všetko možno, bolo to na nejakej úrovni aj kontrolované, ale boli tam veci, ktoré boli, si myslím, to by dnes asi, veľa tam bolo o morálno-volových, hej. Dnes tým, že to je všetko vpredu, veľa sa pracuje s dátami a podobnými, takže nás sa vtedy moc nepýtali, či si unavený, neunavený, hej. Vydržíš alebo nevydržíš, to sú fakty.
ale na druhej strane dneska máme všetko zmerané a metodicky by si, ak si odborne zdatný, by sa nemala urobiť nejaká chyba. Áno, pretože unavený hráč má bránkara je nachylnejší na zranenia a podobne. Určite generačne, to nechcem ja hodnotiť, alebo spoločensky, že aký máme typy, lebo vieš sám, ak sme hovorili, že aj keď sme my študovali, vždycky sme sa rozprávali o kondičnej, o technicko-taktické a o mentálnej stránke pri zložkách tréningového procesu, ale tú mentálnu sme vždycky, však vieme, máme aj nejakú mentálnu, ale že čo s tým, ako to, tak to sme nikdy sa k tomu nedostali a vtedy možno, ja som to už spomínal aj v mojej kariére, keby som mal možno niekým, s ktorým sa nejak porozprávam o týchto veciach, tak by som rýchlejšie vedel mentálne zregenerovať, alebo by som možno tým správaním neubližoval, alebo som to nevedel tak rýchlo, keď som urobil chybu a podobne, že absorbovať tieto veci. Dostal som sa cez to, ale trvalo to možno dlhšie, že nič sa nestalo, svet sa nezrutí, ale nebudem 3 dní chodiť, že niečo sa stalo, áno. Takže toto je dneska, viem, že aj tým, že pracujem s mladými, aj s mládežou, ako s nimi pracovať, aj keď treba nájsť zasa balans, že na všetko niekedy prichádzame k tomu aj v tom živom organizme, v družstve, aj v reprezentácii, keď sú to stále tínejdžeri. Áno, veľa mi pomáha to, že som aj ja otec, hej, že tak to mi pomohlo v Dubaji, keď som sa stále čudoval, tak ten tam niekto plače, ten tam kúka na lietadlo, tomu viažem šnúrky, hej, a teraz nájsť ten znova, že kedy začať technické veci, kedy to má byť zábava. No a nakoniec som zistil, že ja mám dceru, ktorá má 8-9 rokov a ona je taká istá. Hej. A dnes je tínedžerka, takže viem, že majú svoje, kde sú, ale zase nájsť to tam, že také niečo ako, nechcem hovoriť cukorák, bič, ale také niečo nájsť medzi tým, že každý je iný a hľadať v ňom tie pozitíva, ale zasa, aby to nebolo zneužívané, lebo veľa, ja mám rád pozitivizmus, ale veľa sa stane, nevadí, ale vadí, hej. Keď budem dostávať 4-0 a 5-0, mne to vadí. My pripravujeme brankárov a hráčov pre profesionálny futbal a tá časť zodpovednosti si musia sa naučiť už v tom období, keď prechádzajú tými vývojovými etapami, áno. Takže toto sú veci, keď chcem povedať, že aby som sa vrátil, som sa tu možno troška zamutal, že to, čo bolo pred 30 rokmi, nechcem povedať, že úplne všetko neplatí, hej, disciplína a podobne, to je normálne, ale určité veci sú fakt v detailoch, hlavne v dátach a podobných, že dajú sa to jasné dané veci, ktoré by si nemal pokaziť, pokiaľ si v tom odborne zdatný. Takže tá odbornosť v tých, ako si povedal, technicko-taktických záležitostiach, mentálnych, fyzicko-koordinačných, povedzme, nejakých schopnostiach tých hráčov, rozumie tomu zdravotnému stavu a vedieť si vyskladať vlastne tú mozaiku ako ten tréner. Alebo realizačný tím. Toto je tá pointa toho, kde aj my sa dneska dostávame do v podstate ja som absolvoval nejaké školenia z UEFI, že o čom to je vlastne, že má tam byť interaktíva a o čom je to vzdelávanie, že kde chceme dostať trénera brankárov. Hej. V realizačnom tíme takisto si pôsobil, vieš, ako to funguje, je tam hlavný tréner a má svojich asistentov, či jedného, dvoch, čím viac, tým lepšie si myslím pre ten tým, ale tí majú byť partneri a odborne tak zdatní tí kolegovci, že sa môže o nich oprieť. A to je, keď sa vrátim k tej funkcii trénera brankárov, mal by byť a na úrovni licencie UEFA a goalkeeper, to je špecializovaná, ktorú som inštruktor, vlastne hovoríme o tom, že musí vedieť, mal by mať zvládnuté aj to, ako asistent trénera, hej, pretože má aj licenciu UEFA viacerý, niektorý B, aby nie len to, že sa venuje individualizácii brankárov niekde na kraji a potom za 20 minút, ale vedel by pomôcť ako asistent pri skupinovom tréningu, napríklad v defenzívnych činnostiach, v štandardných situáciách defenzívnych a podobne. Takže toto je tá naša úloha, alebo moja úloha, ako vplývať na trénerov, ktorí si robia najvyššiu. A potom v tom celku, v realizačnom týme, aby bol teda odborne zdatný partner
svojmu, ale samozrejme hlavnému trénerovi, ktorý je šéf a ktorý im verí a vie, že urobí svoju robotu kvalitne. Hej? Teda keď sa budeme baviť o asistentovi, trénerovi, brankárovi, kondičnom a mentálnom. Každý musí vedieť, čo je jeho úloha v tom realizáku. Takže jednoducho, aby ten manažer, áno, je zodpovedný za ten celkový výsledok, na ňom v konečnom dôsledku sa znesie hnev ľudu a médií vždy, ale v zásade tí tréneri a ten realizačný tím má byť takisto zodpovedný a tak zdatný, že vlastne na tú svoju zložku dokáže vlastne tomu trénerovi povedať nie, že len dáta, ale zase informácie, to znamená, že spracované, s čím pracujem, ako pracujem a čo potrebujeme urobiť ako tým, aby sme sa posunuli, čo potrebuje robiť jednotlivé, tak aby sme sa posunuli. A tým pádom vlastne ten tréner predstavuje to, kde sa to stretáva, ako keby všetky tie informačné toky a plus tomu všetkému musí vedieť asi aj do nejakej hĺbky tomu rozumieť, aby vedel sa opýtať správne, keď sa o tom pýtame, že či ozaj, či nie, alebo akým spôsobom, že nielen slepo dôverovať. Lebo to je asi tiež podľa mňa jedna z tých vecí. Určite, ale viac menej aj pri tvorbe realizačného tímu sú to ľudia, ktorí sa poznajú roky, ako možno osobne, ale aj sú na nejakej jednej vlnovej dĺžke odborne, takže asi to nie je len nejaká náhodná vec, ale je tie predstavy, ktoré sú, ale je to oko tej komunikácii, akože tam je to jednoznačne, to vychádza od hlavného trénera, ktorý musí rozdať úlohy a takto to má byť a on nemusel byť brankár a verí svojmu trénerovi brankárov, ale má nejakú predstavu, ako by mal v hre vyzerať a to prenáša na toho trénera brankárov a tento prenáša na tých svojich brankárov a podobne asistent na asistenta, možno na, ja neviem, môže mať asistenta na rôzne formácie, defenzívnych hráčov, ofenzívnych a tá zodpovednosť sa rozkladá a na konci dňa, ale on je ten šéf, ktorý je zodpovedný za svoj. Tu hovoríme o profesionálnom futbale, lebo sú také hlasy zvonka, že prečo napríklad je taký realizák, napríklad v Ačku slovenskej reprezentácie Ačku alebo v Slovane Bratislava, ale to už je dneska bežná prax na profesionálnej úrovni futbalu. Zažil som nakoniec turnaj U18 Ježko Memorial, kde nemecká reprezentácia U18, podotýkam, prišla s 2 autobusmi a v jednom boli hráči a v jednom bol realizačný tím. Áno. Takže je to aj otázka samozrejme financií a podobného toho, čo má byť. Ale keby sme sa teda vrátili na začiatok niekde, čo mňa veľmi, veľmi zaujíma pri tomto, je to taký znova kruh a to je, keď budeme mať dobrých trénerov, vzdelaných trénerov brankárov, tak sa môžeme vrátiť k tomu, že bude dobre vychová brankára a vychováme dobrého brankára. Hej? To, čo by sme si asi chceli alebo mysleli, ako by mal dneska ten brankár. Alebo kladieme si otázku, že mal by si byť troška taký vizionár, že ako ten brankár bude vyzerať, čo viem, za 8 rokov. Vieme, ako bude futbal vyzerať za 80 rokov. Hej? Takže toto sú tie naše prioritné otázky. A keď sa bavíme teda o tom vzdelávaní tých trénerov a o tej komplexite, tak vlastne ako za tie roky tvojej aj trénerskej kariéry, ale aj to, že si robil vlastne tú licenciu počas kariéry, to znamená, že naozaj to je tých nejakých 20 rokov rozostup, že v čom sa zmenil ten prístup v rámci vzdelávania tých trénerov a kde vidíš nejaký trend alebo nejaké nové metódy, ktoré sa stávajú práve populárnejšími oproti minulosti? A naopak možno, kde sa to vôbec za roky nezmenilo. Že kde to proste je stále rovnaké a že tie základy sú. Fakt je ten, že kritika ja berem skôr, ak som povedal, pozitívna, ale veľa sa možno stáva to, že ľudia nevedia, ako to funguje, hej? Že to je, som rád, že to... Myslíš nejaká odbornosť? Nie, odborná skôr aj, a niekedy aj možno aj odborná, alebo tí, čo to absolvovali, tak vedia, že ako nikto nepovieme, že my sme robíme to dobre, robíme to najlepšie, robíme to v rámci svojich možností, lebo kapacitne by sa to dalo ešte lepšie urobiť, áno. Ale je tam jasný systém vzdelávania pri trénerov, myslím všeobecne, aj pri trénerov brankárov, ktoré to ja nemôžem posúdiť, alebo môžem takto, keď poviem, že som robil UEFA Ačko pred tými 15 rokmi, alebo aj to Bčko ešte pred 20 viac, tak určite dnes je to
nechcem povedať zložitejšie alebo ťažšie, alebo je tam veľa úloh, ale hlavne, čo sa zmenilo, je tá interaktíva, ktorú od nás vyžaduje aj UEFA a čo je veľmi dôležitá v tom, že nie, že prídem tam a my si tam vypočujeme nejakú prezentáciu, odsedíme si, ale proste tam vieme otázka, odpoveď a musíme vedieť narábať s tým ľudským potenciálom, ktorý tam sedí, áno. Že toto je to, čo vlastne aj na tých školeniach UEFA sme hovorili, že malo by to byť v malých skupinách práca, workshopy, spätná väzba a prax. Áno, my môžeme rozprávať koľko chceme, alebo spravte nám tréningovú jednotku, dajme tomu, alebo plány v plánovaní, alebo vo všetkom, ale na konci dňa celá tá pravda je na tom ihrisku, ako to vyzerá tá tréningová jednotka, celá štruktúra, organizácia. Preto v tom celom systéme funguje mentoring, ktorý takisto máme teraz zatiaľ, chceme ho urobiť taký obširnejší, ktorý by to malo, ale tiež je to o ľuďoch, pretože v podstate to mám na starosti ja, takže ja obchádzam celé Slovensko, natočím si tréning, potom si k nemu sadneme, sledujem, k tomu ide výstup, protokol, všetko to tam odchádza. Je to celkom zložitý proces a to hovorím o brankárskej, nehovorím o všeobecných najvyšších prolicenciách, tak ja si myslím, že tá úroveň tej vzdelanosti je a plus tí tréneri, tam je povinná stáž v zahraničnom klube, vidíme tu nových progresívnych trénerov, áno. Ja nechcem nikoho, nedaj Bože, lebo tá generácia, ktorý má trénov, len vidíme, že dnes sa tu vytratila generácia Vlada Vajsa, hej, ktorý je možno už len 1-2 ako ročníkovo, že objavujú sa tu tréneri v mojom veku a mladší, hej, že tu máme Aďagulu, Ševelu a podobných, ktorí už absolvovali, ktorí zachytávajú nové trendy, vedia, ako to má fungovať a hlavne vzdelávať sa, nové informácie. Futbal ide veľmi dopredu a to je tá vec, ktorú možno niektorí zaspali ako bez úražky a toto je tá dôležitosť toho vzdelávať sa a nemôžeme hovoriť, že na Slovensku sme nejaká veľmoc futbalová, takže mali by sme sa učiť. A to je aj tá myšlienka toho, že ja som mal šťastie v tom, že keď som lebo boli také otázky, čo to tam niekde v Dubaji, je tam ani na piesku futbal, ale kto to sledoval, tak ja som mal kolegov z celého sveta, áno, alebo z vyspelej futbalovej Európy, či z Anglicka, či z Holandska, jak som spomínal, Belgická a podobne, športových riaditeľov. To, že my sme mali na starosti sekciu výchovy brankárov v klube Al-Shabab s Jozefom vlastne vďaka nemu, kde tým, že on pracoval aj pri reprezentácii, to meno si robil veľké a verili tomu systému tej metodiky tej výchovy a vďaka aj tomu, že máme napríklad je Alexander Vencel mladší, jeho otec ako priekopníci a pionieri celého brankárstva, keď zoberiem Alexandra Vencela staršieho, Vincura, Jozefa Hroša, ktorí boli možno vtedy, keď som ja začínal, traja na Slovensku a dnes chcem, aby iba v akadémiách boli traja. Áno, už sme úplne niekde inde, ale to je presne to, že aj Alexander Vencel mladší to dal do kníh, popísal celú metodiku, bol inštruktorom FIFA a on je môj mentor a môžeme pokračovať v tom, že nemáme veľké výkyvy v tej výchove toho trénera brankárov. Keby som povedal príklad, lebo oni sú tu také hlasy, že však brankárov máme, ja si myslím, že máme to, že Dubravka alebo Rodak nechytávajú, to my za to nemôžeme, pre mňa je zaujímať to do tých 19 rokov výchovy brankára. Keď mládežníckeho, to je vlastne moja úloha, aby mal potenciál chytať za 20 alebo za Ačko, áno, tak máme nastavené určité kritériá, ako by ten brankár mal taký profil, ako by mal vyzerať. Ale ešte k tej metodike boli také hlasy, že jeden tréner mi hovoril, že no ale mne sa páči talianská liga, talianský štýl chytania, však áno, to je, aj mne sa páčia určité veci, ale ja neviem, ako sa má trénovať brankár v metodike talianskej
prvej vývojovej etape od 7 v prípravkách do 11. Čo má robiť od 12 do 15? Čo má robiť od 16 do 19? Ale viem to v tejto našej metodike, ktorá je jasne popísaná v daných, aj keď ideme aj podľa nových trendov, lebo všetko ide podľa majstrovstiev sveta a Európy, ale máme tú líniu pri výchove týchto zručností jasne danú. A to učíme vlastne aj trénerov. Takže vlastne ten základ je, že existuje nejaká metodika, ktorá je overená časom, to nazvime, a do nej sa potom vkladajú ako keby tie nové trendy, že povedzme teraz sa hrá viacej z nohou, brankár je veľa aktívnejší, hrá vyššie, podobne, takže do toho vlastne rozvíjame na tom základe, ktorý je nejak z hľadiska toho nazvime core businessu toho brankára chytiť ten gól, povedzme, a tým pádom ako ďalej sa vlastne posúva ten futbal a viac sa vyžaduje tvojich brankárov, tak tým sa vlastne tá metodika keby rozširuje k tomu, čo má vedieť a čo sú tie, či len, nielen technické, ale aj taktické vlastne zručnosti, ktoré by mal mať. Presne tak, že my si, tá línia, aby to nebola nejaká sinusoida, že poďme dneska skúsime, za rok skúsime toto a skáčeme. Nie, že to má nejakú, to naberanie týchto, áno, že dnes jasné sa hrá ináč, že sú aj také hlasy, že no čo, každý povie, brankár musí hrať nohou, áno, ale brankár musí aj chytiť niečo, hej. Takže ja zase hovorím o vyváženosti a komplexnosti týchto činností a ako to dosiahnuť, lebo teda hovorím, že a kde je? Vieme, kde je 100% u teba, u mňa, limity každý, ale aby sme nemali veľké výkyvy, hej, že bude vedieť hrať perfektne nohou, ale nič nechytí, alebo bude mať zasa chytí, ale nevie rozohrať, lebo zase keby sme si povedali, že vie hrať nohou, tak tam môže iba aj hráč, hej, lebo však chytať. Takže toto sú veci, ktoré my vieme a tie odporúčania, keď sledujeme majstrovstvá Európy, sveta a príde tu aj z UEFA alebo z FIFA, my vieme, že ja neviem, sú strely zblízka, veď tie analýzy sú to, čo hovoríme, máme zábery nie z komerčných televíznych, ale máme technické zábery, že z vrchu vidíme presne, ako hovorím si o vyššom postavení a teda. Takže my už dneska takto by sme nemali, keď dostaneme nejaký materiál, myslím ten human alebo ľudský, hej, a máš ho tu a keď urobíš niekde chybu, tak to je, teda, keď to nebude z neho, nevychováš, tak to je toho trénera možno, áno. Len zasa, keď sme v tom kruhu, čo som spomínal, musíme si vychovať tých trénerov, ktorí sa budú držať určitých, môžu, že ten rukopis je ako jednoznačný a práve mňa vďaka tomu Jozefovi Hrošovi, ktorý ma trénoval v Interi 7 rokov a som sa rozvíjal pod ním, tiež sa možno aj učil na začiatku, ale dneska, keď to sledujem, že to je 30 rokov a oni boli vizionári. Lebo to, čo oni boli, tak my dneska robíme v podstate to isté. Nie úplne, hej, keď hovorím. Ale boli tam, napríklad my sa venujeme na úrovni 16-19, tam sa to volá ako real base, ako zápasové situácie, situačnosť. My máme vychádzať z toho a to bolo presne to. On si ma zavolal, pozri, po 5 zápasoch dostávaš góly z týchto situácií, budeme sa venovať tejto situácie v tréningovom procese viac. Alebo pri evidenciách a plánovaní, pozri, boli sme v prípravnom období, toľko to si chytal v páde, toľko to si urobil koordinácie, toľko tohto vysokých percentuálne zaťaženie. Takže keď videl, že niečo chýbalo, tak sme to začali, áno. Takže to sú veci, ktoré tréningové jednotky, koncepty si a ja som na začiatku tiež kreslil všetko ručne panačíkovo dneska. Potom som chodil s 2 kabelami archív, dneska s tým kúrim. Takže dnes máme počítače, vieme sa, hej, ale zás hovorím, to je veľmi dôležitá vec, zás plánovanie evidencií, takže máme v tom poriadok, keď ten tréner chce, aby to nebolo položené na vode. My potrebujeme to aj niečo nejak exaktne chytiť a to bol aj problém, keď som prišiel, nikto nechce povedať, pred 5 rokmi na zväze, že sa netrénovalo, hej. Ale keď som sa opýtal, čo ste trénovali? No však trénovali sme to. A no mi ukáž. Nebolo to, áno. Takže sme sa dostali do stavu, že dnes po 5 rokoch vieme presne, čo každý, kto má koncept, video, analýza, zápas, hodnotenia. Máme prepojený systém zväzový, kde ja vidím, všetko tam je náhodené, čo sa trénovalo, takže sme úplne niekde inde, ale chceme sa posúvať.
A toto je tá myšlienka, že ako sa posúvať ďalej a to, čo som povedal, teda zdieľanie tých informácií. Podarilo sa nám robiť také workshopy, že akadémie ukázali, ako robí ich brankárska. Ja stále teraz hovorím o brankárskej, lebo mohol by tu niekto hovoriť aj celkovo akadémia, ako robia brankárske sekcie. Majú tréner za to kredity, zúčastnilo sa tam 30 trénerov brankárov, podarilo sa nám 4, zastavil nás troška COVID, ale myslím, ide z hľadiska kvôli tomu, že máme málo možností ísť do zahraničia, máme nejaké ísť si na stáž, jasné, ale aj, že by chceme zavolať aj sem trénerov, kde ide aj ukážka a podobne, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. No, tieto veci. Takže stále sa treba vzdelávať a vidieť, keď už vidíme ten výsledný produkt toho brankára na tej televíznej obrazovke, keď niekto pozerá Premier League, ale teraz, že ako sa tam on dostal. A keď hovoríme teraz o kontinuálnom vzdelávaní, teraz sme sa bavili o tréneroch, a zároveň ja vnímam aj to, čo si povedal, že áno, že keď máme nejakého hráča, ktorý má nejaký talent, alebo vidíme, že v ňom niečo je a že keď ho nenaplní, takže vlastne je to akoby zlyhanie z nejakej časti toho trénera. Ja len k tomu chcem dodať to, že ja to vnímam v tom komplexe, že v tom prostredí, ktoré hlavne formuje toho hráča, je rodina na konci dňa. To tie prvé roky formatívne, ktoré do toho vstupujú. A potom samotné vzdelávanie toho hráča, že čo vlastne potrebuje dnes všetko zvládnuť na to, aby sa mohol stať profesionálnym tým futbalistom. Či to je, keď prestúpi do zahraničia, ten jazyk, aby už vedel nejak tú angličtinu, aby jednoducho sa vzdelával aj v tej nejakej režimovej, nutričnej oblasti, aby sa práve v oblasti mentálnej prípravy takisto, aby chápal, aké je to dôležité, špeciálne keď odchádzam z toho domáceho prostredia, z toho klubu, povedzme, keď niekto v Žiline je 8 rokov, ide do zahraničia, aby tá adaptácia bola jednoduchšia. Ako tam ty vnímaš práve to vzdelávanie tých, na jednej strane, ja poviem detí, ale z toho akože hráči alebo mládeže, a na druhej strane vlastne ale ich rodičov, ktorí sú veľkou súčasťou práve toho, aby ten hráč mohol dosiahnuť ten svoj potenciál. A či tam ty aj vidíš možno nejaký priestor, alebo vnímaš, že naopak sa to zlepšuje, ale 3 bodky. Ako to vnímaš práve? Som v tom kolobehu, vidím to troška možno zvonku, lebo nerobím v klube, ale chodím po kluboch. Jedna z mojich úloh je na starosti ten tréner brankárov na akadémiách, ktorý máme 14 a veľa sa rozprávame a zase je to individuálne v rámci možnosti. Spomenul si tu Žilinu, Dunajská a iné, možno menšie kluby, je to vždy o tom, ako to ten klub nastaví. Ako vieme Žilina dlhodobo, akým spôsobom, ale oni sami vedia, že si museli prejsť určitým procesom, kedy mali problémy, keď začali robiť scouting po celom Slovensku, keď prišli hráči, ako bol Škríňar, Bávor, ktorý tam na tom internáte bolo, čo to stálo úsilia tých ľudí, aby to, nechcem povedať v úvodzovkách, aj ustražili, hej? Ale je to fakt, ako sú to fakty, ktoré boli tam, hej, chceme povedať problémy, však deň sú, nie? Ale na konci dňa sa to podarilo, lebo máme reprezentantov a svetových futbalistov. Áno, topky, ale máme aj iných a možno, že boli aj viacerí, ktorí boli na tej úrovni, ale nezvládlo sa to, hej. Určite sa dá zlepšovať, hej. A je to vždy o tom klube, o tých ľuďoch, ako to tam je nastavené, akými možnosťami disponujú. Napríklad dnes Dunajská Streda takisto, že keď si zoberiem spätne ešte možno pred tými rokmi, keď som bol ja mládež, že tam mládeži už ešte neprestupoval niekto ani v rámci Slovenska, málo kedy, keď niekto išiel niekde možno študovať strednú školu, ani to fakt, to bolo na prstoch jednej ruky. Dnes máme hráčov do 18 rokov, ktorí nám už prešli 3-4 akadémie, hej. A tie možnosti potom, že čo sú na internete, sú tam nejaké ľudia, celý ten systém, ako funguje, kde sú rodičia, kedy majú ísť a veľa ich odchádza do zahraničia a oni majú väčšie skúsenosti, však na konci dňa vieme, že v akadémiách anglických nám absolvovalo, či to bol mladý Vladimír Vajs, či to bol Stoch, Mentel, Filip a podobný. Nie každý sa potom presadil v profi futbale, ale tam sme videli, alebo tam Albert Rusnak, veľa som sa rozprával o mladom Albertovi Rusnakovi, že išiel tam on s ním najskôr ako rodina, potom
potom, keď dovršil 16, išiel do rodiny bývať a všetko viac menej to bolo pod nejakou kontrolou toho zvonka, potom nutričný program boli jasne daný, kde bol otestovaný ten mladý hráč, presne vedel, kedy čo má, ako robiť, kedy má, aké má nápoje piť, čo má jesť a toto je ten vzdelávací program na tom klube, na tej akadémii, že čo z toho ten produkt vychováme, alebo nielen produkt, nechcem, aby som sa zle vyjadril, alebo aký človek, hej, lebo na konci dňa on možno nebude ani profesionálny futbalista, hej, a keď nebude, aby sa svet neskončil, aby vedel sa zaradiť, aby mal základné tie nejaké nie možnosti, alebo aj možnosti, hej, alebo vedomosti, že teda áno, ale viem si spočítať, koľko je 1 na 1, keď to poviem na takejto úrovni, alebo ako, lebo veľa sa stalo a preto si myslím, že vzdelanostná stránka u profesionálnych športovcov je asi problém. Nechcem to hodnotiť, lebo neviem to úplne ohodnotiť, ale fakt je ten, keď ja porovnám, že ja som chodil do školy a učil som sa celkom dobre a hral som aj za mužov a mal som aj individuálny plán, nie taký úplne ako dnes, že nemusia niektorí, ale že som tam išiel na tie 2 hodiny, potom som išiel na 2 hodiny trénovať, potom som sa znova vrátil na 2 hodiny, potom som išiel po obede trénovať. Mal som ešte odbornú školu, to znamená, že som chodil aj na prax, ráno na 6 a ešte som išiel. Takže ono sa to dalo, ale toto je veľký problém, že keď niekto, a hlavne teda na klube, alebo rodičia, aby nevsadili všetko na jednu kartu. Že bude to profesionálne futbalista, bude toto a tlačia, niekedy sa to tlačí aj dosť umelo a vytvárajú zbytočný tlak možno aj na toho chlapca, na jeho výkon, že nemá z toho, v prvom rade by mal mať z toho radosť. Hej? A ja nechcem povedať, že však to vypali, ak to vypali, ale pri všetkých, keď to má byť a bude z toho všetko tak radosť a bude sa dobre aj učiť, bude aj, ja viem, že to je tak ľahko sa povie, ale realita je iná, ale o tom to je, si myslím. No. Ja s tebou úplne súhlasím v tejto oblasti, že v prvom rade tá výchova športovca, nielen futbalistu, brankára, ale hociakého športovca je o tom vychovať z neho človeka, ktorý je schopný presadiť sa v živote, lebo ten šport ponúka tú možnosť byť zodpovedný, vedieť komunikovať, vedieť spolupracovať, vedieť kriticky myslieť, zamýšľať sa nad svojím životom, disciplína, čo sú základné veci na ten úspech v hociakej oblasti. Presne tak. Takže s tým sa úplne s tebou zhodujem. A ja mám takú len poslednú otázku na teba. A to je to, že predstav si, že by si mohol dať na obrazovku na štadióne počas finále MS jeden odkaz, kde uvidia miliardy ľudí. Tento odkaz. Áno, toho by možno bolo viacej, ale ja neviem, lebo to už je to, áno, máme to aj my možno v logu, ale je možno rešpekt, alebo lojalita, ale tolerancia, áno, že pre mňa rešpektácia a hlavne to, čo som ti spomenal, že človek, zase to také, že človek, zase klíše človeka, nechcem sa ale fakt to musím povedať, lebo sme sa o tom bavili, vieš, že som na toto veľmi, keď niekto dehonestuje hociaké povolanie, alebo hociakú prácu, ale zase som sa naučil, že podľa jedného príslovia, keď 30 sekúnd sa s niekým hádaš, už tam spadneš aj ty, tak radšej niekedy podľa nejakého príslovia, neviem, myslím pán Verich alebo niečo. Ale chcem povedať to, že proste robíme, k tomu futbalu sa chce už dneska sa vyjadriť, však odborná alebo laická, alebo všetci tomu rozumieme a tiež sú tam rodičia a máme s tým potom troška problémy, že skúsiť sa tak troška pýtať, hej, lebo ja hovorím také dva príklady, že ja som si dneska urobil napríklad 2 voľské oka na raňajky, áno, ale ja som není kuchár s Michelinskou hviezdou. A minule som dokonca dostal defekt a som si vymenil koleso, ale ja som stále není mechanik, ja to auto nebudem vedieť opraviť. Takže ja sa budem pýtať tých ľudí, že ako to sa dá robiť a takisto by sme si možno aj my tú rešpektáciu ako tréneri, lebo fakt sme možno aj niečo odohrali, niečo si aj študujeme, máme niekde prax a niekedy niekto chce
že ako sa to má robiť, tak potom nech sa páči, poď, ukáž mi to na tom ihrisku. Takže ja hovorím, že ja som není mentálny tréner, to si ty, a nie som moderátor, a keď niečo neviem, tak sa pýtam. Jasné. Ale keď sa pýtam, sa veľa dozviem. A toto je ten rešpekt a tolerancia prakticky, a to je to, že nehodnotiť, ale pýtať sa. Lebo potom to je ten vlastne rešpekt, že zaujíma ma, čo si myslíš ty, a tolerancia, že potom ok, už tomu rozumiem a viem to tolerovať, lebo viem, odkiaľ prichádzaš. Názorovo môžeme mať aj rôzne, aj iné, ale pokiaľ to vieme si nejako aj zargumentovať, áno, alebo viem to zargumentovať, pokiaľ som odborník, a to myslím všeobecne v hociakom odvetví, tak asi si potom poviem, áno, môže to tak byť, ale možno som žil aj v klame, alebo v nejakom omyle. Je to možné, všetci žijeme. Nejakom určite. A tu by som aj to ukončil, Benny. A v prvom rade ďakujem, že si prišiel, prijal pozvanie a pozdieral s nami všetky tvoje znalosti a tým, čo si zažil v živote. Vráťme ešte, sa tu vrátiš kvôli roku 1990 a majstrovstvám Európy v Nemecku do 16 rokov. Určite rád. Veľmi zaujímavý príbeh. A milí poslucháči, ja už vám len ďakujem pekne za počúvanie tohto podcastu a vidíme sa pri ďalšej epizóde zase čoskoro. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.